No a mená, Michal, ty vieš všetko vyhodiť? Ja neviem. Michal. Mená, mestá, zvieratá, veci. Súvisí to s nákupnými maniačkami, som sa pýtal? Nepýtal, ale opýtaj sa. Súvisí to s nákupnými maniačkami? Výborná otázka. Výborne. Ja viem presne, o koho ide. Je bradatý? Je. Je bradatý. Je. A veľmi pekne sa oblieka. Áno. Nosí saka často. To čak menu neprivedie, braček. Tak chlapci, a neviete vy to meno? Vymenuj všetko, čo vieš, a ak nevieš celé meno, lebo môže sa stať, a povieš aspoň priezvisko, alebo len krstné meno, zoberiem. Vieš čo, no tak asi len to krstné meno a pýtam sa, Marián? Čekovský. Marián Horňák. Áno, všetko povedal. Áno. Preto sme to aj zobrali. Nákupné maniačky, módny expert. Dobre sa oblieka, má bradu, saka nosí, všetko si povedal. Marián.